Včera napršalo na východnom Slovensku okolo 3 mm vody na meter štvorcový. Cez deň sa vyčasilo postupne na celom území a tým sa skončila definitívne tohtoročná medardová kvapka. Prekvapila pomerne častými zrážkami, aj keď nikde nepršalo celých 40 dní. Najviac namerali na Horehroni okolo 250 mm, na Orave okolo 240 a potom v oblasti Piešťan takmer 190. Na horách mal najviac chopok, a to okolo 200 mm. Na ostatnom území to bolo väčšinou od 90 do 150 a tak už je pravdepodobne všade dostatok vlahy v pôde. V Bratislave a okolí očakávame zajtra polojasno, časom oblačno. Najvyššia teplota okolo 30 stupňov. V Trnavskom kraji má byť tiež najskôr jasno, popoludní až oblačno. Teplota vzduchu vystúpi na 30 stupňov. Severovýchodný vietor 10 až 20 km za hodinu. V oblasti Nitry, Levíc a Komárna predpokladáme polooblačno až oblačno a v severných okresoch ojedinele prehánky. Oteplí sa na 31 stupňov. Severovýchodný vietor 20 km za hodinu. Od Mijavy až po Prievidzu má byť polooblačno až oblačno a ojedinele prehánky. Teplota od 27 do 29 stupňov a slabý vietor. V Žilinskom kraji bude jasno až polojasno. Po chladnejšej noci vystúpi teplota na 22 až 28 stupňov. Severovýchodný vietor 10 až 20 km za hodinu. V Banskobystrickom kraji očakávame z rána malú, cez deň zväčšenú oblačnosť a ojedinele prehánky alebo búrky. Teplota okolo 29 stupňov a slabý vietor. V Prešovskom kraji má byť prevažne len malá oblačnosť. Najvyššia denná teplota od 25 do 29 stupňov. Severovýchodný vietor 10 až 20 km za hodinu. Aj v Košickom kraji bude slnečno a dokonca o niečo teplejšie. Teplota vystúpi maximálne na 31 stupňov. Severovýchodný vietor do 20 km za hodinu. Predpokladáme, že v priebehu tohto týždňa sa budú zrážky vyskytovať zväčša len vo forme lokálnych búrok. Najteplejší deň má byť nedeľa. Na juhozápade Slovenska očakávame okolo 34 stupňov. Želám pekný deň a uvidíme sa aj po večernom vysielaní. Dovtedy dovidenia.